100 dní, 100 vlogov. To si vybral zlé počasie na behanie. Zlé počasie a vlog číslo 6. Kedy je lepšie behať, ako keď sa ti nechce, je zlé počasie, bolia tie nohy, hej, aj fúka. Srandujem, vždy je dobré behať. Budúci rok. No, presne, zmotal som sa, že budúci rok dám Spartans, takže máme ešte čo robiť. Fuj, som zmokol. Ešte prikladám pouko a moje kroky idú do bazéna. No a musím objektívne, subjektívne zhodnotiť, že každým plávaním som na tom lepšie s kráľom. Nebudem si sám sebe klamať. Konečne, kvôli čomu som sem došiel, sauna, orgazmus na duši, chvíľkové posedenie a ide sa domov. Si mi niečo chcel povedať, ale ešte stále to lúštim. Rýchla prechádzka, rýchly nákup, lebo som si zmyslel, že dneska sa ide vyrábať. Ide sa robiť ekobiorau tiramisu. Na krém vyšľahajte všetky potrebné ingrediencie. Niekedy je lepšie hľadať ľahšiu cestu, takže zmiešam len pár vecí a mám hotové tiramisu. Cez noc to bude v chladničke, tak som zvedavý zajtra, čo ma ráno čaká. Ako ja som tiramisu vedel robievať dobre. Čo som vedel pred 10 rokmi sa nepočíta, uvidíme ráno. Čaute.